Krásny slnečný deň, všetci sa tešíme na prázdniny, takže dovolte mi vás všetky privítať na tomto našom slávnostnom shromaždení pri príležitosti ukončenia školského roka. A dovolte mi privítať ešte takisto jedného vzácneho hostia, ktorý tu stojí medzi nami, pán Juraj Kregácius, ktorý je zástupca vedúceho odboru školstva z Prešovského samosprávneho kraja. Veľmi ma teší, že pri príležitosti ukončenia školského roka si našiel chvíľku čas. Take it in, but don't look down. Some on top of the world.